Rekreačná chata sa nachádza v katastrálnom území obce Ostrý Grúň v tesnej blízkosti lyžiarskeho strediska Kolárová. Chata pozostáva z vstupnej chodby, kuchyne spojené s obývacou miestnosťou, spálne, kúpeľne s umývadlom, vaňou, sprchovým kútom a z kotolne. Stavba so železobetónovým základom je zhotovená z dreva a zitongu a je zateplená polystyrenom o hrúbke 30 cm. Poloha chaty je predurčená na celoročné rekreačné využitie. Súčasná kapacita chaty je 8 osôb. Lyžovačka na zjazdovkách lyžiarskeho strediska Ski Blank Ostrý Grúň Kolárová, jazda na koni a turistika v príjemnom prostredí pohoria Vtáčnik. Lov rýb v areáli zariadenia Ranch Blanc. Cena rekreačnej chaty v Ostrom Grúni je 30 000 eur.